tak pomaličky prejdeme k prvej úlohe. No počkaj. Najprv si musíme určiť, ak sa dujem takým zvykom, upratovačku. No, Jasné. poprosil by som Gočálovú Adelu, či by to tu dneska po nás trochu poupratovala. Kde si? Trochu úsmevu do toho umierania. Nevadí, máš čas, pomaličky. Tuším, nejsi doma zvyknutá, víš? Keby si bola tak dobrá, títo bobky trošku pozmetať, lebo nedá sa tu chodiť. Kolega, Tak, pomaly. ako prvé sme si pripravili kvíz obsahujúci tradične netradičné otázky. Ak však chcete patriť do cechu študentov na gymi, nemali by vám robiť problémy. Poprosili by sme Ondreja Čederleho, Kláru Magulovú a Jakuba Lichtnera z prvej B a z prvej A Lenku Mosnú, Luciu Pekníkovú a Karolínu Polakovičovú. No však ale, sadnite si u nás. Pohoda, že? Takže, prvá otázka pre našich súťažiacich. Prečo nemal trojský kôň deti? Zdvihnite ruku, kto vie. Tady. Počkaj. Že by bol drevený? Výborne, môžeš si sadnúť. Prejdeme k druhej zákernej otázke. Je neplodnosť dedičná? Môžem? Samozrejme, že áno. Podľa mňa nie. A prečo si to myslíš? Neviem. Nevadí, uhádol som, môžeš si sedieť. Tretia zákerná otázka. Vymenujte dvoch operencov. No poďme. Vidím, že s tou biológiou budú problémy na ďalší rok. Jak taký motivačnú reč môžem povedať, že ten, kto ostane posledný, si bude musieť vypiť hen také nieco. Napríklad sliepka a pán. Výborne, super! Štvrtá zákerná otázka. Existuje nejaká hviezda, ktorú vidíme svietiť aj cez deň? Táto bola prvá, je mi to ľúto. Dobre, poď. Slnka. Výborne. Na chvíľku si tu otvoríme také slovenčinárske okienko. Ako znie budúci čas od slovesa ísť? Pôjdem. Výborne. Bohužiaľ si ostala posledná. Kolegyňa, je mi ľúto, musíš si vypiť. Je to strašné, že to dáva aniel, ale bohužiaľ nevyšli financie. Do dna, poď! Na zdraví sa pije až do dna. Hop. Ešte. To už je škoda prestávať. Taká delikatesa. Poďte potles. Ďalšiu úlohu sme si pripravili pre tých menej poslušných, pre tých našich malých čertíkov. Takže si zavoláme Stana Šturdíka, Peťu Čmelovú, Martina Kostolného, Marťa Horňáka a Ľudsku Holičovú. Vašou úlohou bude vyťahnuť z týchto kýblov vrchnák inej farby ako žltej. Na miesta, pripraviť sa, pozor, štart!
toto je... Vieral si rukav, Maťo. Polož, výborne. Super, si prvý. Maj si sadne. Potles, poprosím, potles. Výborne. Výborne. Poď, no. Sice si sa snažil, ale skončil si posledný. Bohužiaľ. Je mi ľúto, ale taká malá pokúťka pre teba. Chodte si ale umyť ruky, keď chcete, nemajte ich také zašpinené. Najlepšie na záchody, no. Alex, poď. Jaké to... Dobre. Ďalšia úloha je ako vystrihnutá z klasického amerického filmu tzv. Beer pong. Budete hádzať pingpongové loptičky do pohárov. 7 z nich je zmiešaní na niečo, čo by som určite dobrovoľne nepil. A ďalšie 3 sú nejaké malinovky. Takže zavolali by sme si Matúša Bezáka, Ačku Hrdličkovú, Martina Hožďalu a Nikolasa Vyskupa. Pripraviť sa. Pozor, štart. Je to číslo 5, bohužiaľ sú trošku tie plastové poháry labilné, ale musíš si ísť vyzvihnúť pohár s číslom 5. Ne, netreba Tak sa. druhé. Pozor. Štart. Pohozím. Pekne, pekne, pekne. Až 2 nápoje. Tady má niekto žízeň. Aby sa nemohol ohýbať, už má staré kosti. Podáš mi to, prosím ťa. 3, 2, 1, štart. Ale v tejto úlohe je trepiť ten pohárek, neminúť ho. Ale to nemôžeš sa tému vyhýbať, lebo potom si budeš musieť dať 2, takže... Veď možný trojka, ty si vyhral, no poď k nám. No poď, môžeš ísť. Číslo 7. Poprosíme nejakých silných chlapcov, nech to tu zoberú tie stoly. Pani upratovačka, nástup. No ale pani upratovačka, pohyb. Kolega, počúvaj, oni sú takí šikovní, až si hovorím, či sme vymysleli dostatočne ťažké úlohy. Časom. Jasné. Môžeme sa presunúť na 4. úlohu. Milé slečny, aby ste si nemysleli, že vy sa tam budete uškrňať vzadu, tak sme si pre vás pripravili tiež jednu úlohu. Nástup si dajú Adriana Cibulková, Nikola Ilušáková, Natália Majdlenová, Barbora Koužilová a Karolina Benianová. Nech sa páči. Není tu Benianová? Tak nejaký zástupca, dobrovoľník. Nikto? Tak tá slečna v bielom sa tak usmieva. Vašou úlohou, dievčatá, bude, aby sme zistili, aké ste gazdine, ošúpať uvarený zemiak, a to svojpomocne, bez použitia nejakého noža. Či si pomôžete zubami, nechtami, palcami na nohách, je nám to jedno. Takže poprosíme kolegov, aby priniesli zemiaky. A prosím vás, snažte sa čo najmenej porušiť ten zemiak, my ho chceme potom zjesť. Pripraviť sa. Pozor, štart. Trochu ich zatlieskajme do toho. Jak to ide? To je ono, slečny, poďme. Muži budú mieť radosť. Ideme. Poď, nech ťa povzbudzujú. Tady máme žebraj. Kolega, tady je žebraj hotovo.
Kontrolujem to. No paráda, to môže ísť na plek. Výborne. Tak, keď nám to odvítaš do takého tagu. Kubo, máš tam ešte otázečku. Daj mi očo. Výborne, najmenšia, jak vás všetkých porazila. Super. Tam keď nám odovzdáš do taniera. Ale táto kolegyňa v čiernom, tá si asi vypije. No, bohužiaľ, tá je skutočnosť. Ona nám ten zemiak rozobrala normálne. Pani upratovačka, nástup. Zase meškáte do práce. Pomaličky by sme si mohli zavolať aj ďalších, ne? Není problém. Vašou úlohou bude prasknúť balón, ktorý bude mať váš partner na kolenách. Samozrejme, čím iným, než svojím zadkom. Posledný pár má trest. A naše páry budú Baranovičová Tereza a Bezák Matúš. Ďalší pár Puteková Tereza, Pagáč Šimon. Ďalší pár Lešková Natália a Maňák Jakub. A posledný pár Polakovičová Petra a Kodaj Lukáš. No môžeme ísť na to, dajte sa do práce. Pripraviť sa, pozor, štart! No áno, Kanonáda! myslel som si, že to bude nerozhodné, ale bohužiaľ slečna. Máme tu víťaza. Obidvaja si bohužiaľ, dáte s nami. Počkaj, tuto. Poprosíme Jakuba Liktaja, aby prišiel sem k nám. A ešte nemusíš teraz nič, len si prezri túto slečnu z Rutovu a premyslí si, aký je vyznáš lásku. To je jedno, básnička, próza. Tak mi musíte zavolať. Milí príjmania, teraz je rád na vás. Nech sa páči celá trieda. Rozdielte sa rovnomerne na dve skupiny. Myslím, že 9 a 9. Prosím vás, nepotrhajte sa. Vašou úlohou... Počkaj, není ich rovnomerne. Prosím vás, nejaké slečne obetujte sa, že kúkajte, akí sú smutní. Poďte pie. Podporte tých mužov. No, vidíte, to je paráda. Vašou úlohou bude v čase... Ešte jedna z vás poďte k ním. Tak, máte pod ním. Takže príjmania, vašou úlohou bude do minúty a pol zostrojiť reťaz vášho oblečenia. Môžete sa pustiť do práce. Skupina, ktorá bude mať reťaz najdlhšiu, samozrejme vyhráva. Rýchlo nejaký úzol, súk, to je jedno. Poďme, Maťo, ukáž nám svaly. Dole tričko. Poďme, Maťo, plakaj. Stop. Rozprestrite svoje reťaze vedľa seba, nech to porovnáme. No, myslím, že sa obidvaja zhodneme, že... Táto skupina vyhrala. No, je mi ľúto, ale vypijete si. Pán kolega, ale myslím, že sme tady zabudli na kolegyňu v juboxe. Není problém. Tak,
Máš nejakú obľúbenú pesničku, čo by si nám rada zaspievala? Nevadí, poď, aj takto, bez hudby. My to asi nepoznáme, takže to je jedno. Potles, áno! To je ona, naša superstar. To je jedno. I've been on your mind, I grow fonder every day, lose myself in time, just thinking of your face. God only knows why it's taken me so long to let my doubts go. You're the only one that I want. I don't know why I'm scared, cause I've been here before. Every feeling, every word I've imagined all. You never know if you never try to forgive your past and simply be mine. I dare you to let me be your... Ďakujeme veľmi pekne, veľký potles! Naša ďalšia úloha je trošku netradičná. Jej cieľom je, aby na Zemi bol iba určitý počet časť. Sekundu. V danej polohe sa musíte udržať minimálne 5 sekúnd. Čas na zostrojenie nejakej tej polohy máte minútu. Do prvej skupiny sme zaradili mená Tereza Baranovičová, Martin Kostelný, Radka Grečná, Anna Dolovacká, Matej Miko a Petra Mešťánková. Do druhej skupiny sme hodili tieto mená. Ladislav Gaža, Adriana Dovinková, Braňo Šiška, Klára Magulová, Martinka Myslovičová a Lucka Juhásová. Môžem povedať, že táto slečna v zelenom bola prvá, tak... Poprosím vás, aby ste sa dali do takých skupín k sebe, aby ste toto nemali roztrúsené. A do tretej skupiny nám ostali títo. Lenka Mosná, Nikolás Biskup, Vladimíra Vávrová, Mária Marková, Tereza Funteková a Kajka Bernianová, ktorá tu samozrejme není. Tak... Áno, slečna... Vašou úlohou bude sa zoskupiť, zostrojiť, podržať sa, láhnuť si nejak tak, aby iba určitý počet končatín bol na Zemi. Áno, všetci. Keď sa spočíta určitý počet končatín alebo častí tela na Zemi jednej skupiny, musí to byť toto číslo. Takže celková úloha je, aby skupiny spravili následovne. Aby na Zemi bolo 6 nôh a 4 ruky. A máme tu porotu, ktorá to bude hodnotiť. Na výbornú z tejto skupiny, bohužiaľ, jeden si bude musieť vypiť. Je mi jedno kto, ale jeden skupiny si bude musieť dať. Počkajte, ešte si nesadajte, čakajú vás ďalšie. Jeden z tých... Kam sa ťa chlap. Výborne. Ďalšia úloha je 3 nohy, 3 ruky a 2 brucha. Môžem presvedčiť sekundu,
táto skupina vypadla, môžete si sadnúť. 3 nohy, 3 ruky a 2 brucha. Čas beží, 3 nohy, 3 ruky a 2 brucha. 3 ruky, 3 nohy, 2 brucha. Výborne, takže táto prvá skupina si bohužiaľ bude musieť vypiť. Jeden zo skupín stačí. A vypadávate, ale jeden si musí dať. Ešte jednu. A ukáž ešte, aby ste ukázali všetkým, že na to naozaj máte, tak máme pre vás špeciálne, ako pre výher. Počkáme, než sa niekto odváži. A finálna úloha je 2 nohy, 6 rúk, 1 brucho a 1 hlava. 2 nohy, 6 rúk, 1 brucho, 1 hlava. Jedno brucho a 1 hlava. 2 nohy, 6 rúk. 2 nohy, 6 rúk, 1 brucho, 1 hlava. Výborne, takže vaša skupina si nemusí dať nič, vyhrali ste. Výborne! Já jsem se bál, že jsem potěšil a donesl jsem vám tu kopu s vámi. Teď s vámi je 1 ihla, musíte ju najít. Do 5 minut. A postavia sa. Braňo Taran, Lukáš Konaj a Maťo Horniak. Prosíme, aby ste sa presunuli do nejakého takého kútika a tam to našli. Ešte chýba tretí do partie. Tak poprosíme Majerčíka Tima. Áno, poď. Popri tom, ako to budete robiť, by sme si vypočuli Vyznanie lásky od Kuba Liptaja. Odkedy moje oči spočinuli na tvojej kráse, nevedia sa od teba otrhnúť. Milujem ťa z celého srdca, mysle aj duše. Ale ešte to musíš nejak ukončiť. Pokračuješ. Radšej umrieť 200 krát, ako žiť bez teba. Život bez tvojej lásky je púšť.
Špagát Šimon, Čederle Ondrej, Petráš Martin, Podmajerský Peter, Londák Juraj a Ondrovič Dominik. Prepáčte, dievčatá, ale musí schalať, takže poď. Chalani, vašou úlohou bude si dať dole tričko, ktoré teraz máte, dať si tričko, ktoré je zmrznuté a do 30 sekúnd si nájsť vo vecenstve slečnu, s ktorou sa objímete. Samozrejme, na toto máte 45 sekúnd na tieto trička. A už vám očaká 30. sekunda. Výborne, máme prvého, druhé, výborne! Tretí, štvrtý, bohužiaľ piatý, neskoro, je mi to ľúto. Čakáte skvelý nápoj. Ako sa hovorí, na zdravie. Poprosíme trička dať. Máte necelú minútu a pol na túto kôpku sena, takže poďme. Hľadáme, poctivo. A my sa opäť presunieme k nášmu jukeboxu a tady slečná nám zaspieva nejakú druhú pesničku. Alebo necháme na divákov, aby si vybrali nejakú známu. No poďme, nejaké nápady. Prší, len zaleje. Jaký je ten text? Poďte s mnou, poďte, pomôžte jej. Prší, len zaleje. Milá má, duša má, nezatváraj pred náma. Milá má, duša má, nezatváraj pred náma. Primárno, veľký potles pre nich. Ani je nám to ľúto, ale toto bola taká trošku, jak sa povedá, to bolo little bit tricky. A bohužiaľ, žiadna ihla tam nebola. Stratila sa po ceste do školy. Ale ceníme si vašu snahu. Preto si môžete vypiť. No vážení, ale keďže sme tu teraz z rôznych kútov Slovenska, tak sme si pro vás prichystali také slovné prešmičky trochu a patrilo by sa naučiť sa trochu aj po záhorácky. Ono, keby neviete, že kde to záhorí je a čo to je záhorácky jazyk, ono to je taký jazyk podobný tej našej ľubozvučnej slovenčine, ono to zní celkem podobne. Takže poprosíme následovných žiakov Majerčík Timo, Štúrdík Stanislav, Podmajerský Peter a Ondrášková Martina, aby sa dostali na plac. Jak sa u nás říká, budete muset prekladať nasledovné vety, ktoré ja vám povím. Kto prvý bude vedieť ju preložiť celú, tak zdvihne ruku a možno sa mu pošťastí. Prvá veta. Išiel bachratý Janek ze Šenku, budelár straciu, do bačoriny šlápel, okolo sa opíral, ze susedem deškuroval tak zúrivo, div ho nezliskal. Ešte raz. Išiel bachratý Janek ze Šenku, budelár straciu. To je to, čo máš istiť.
Do bačariny šlápev, okolo sa chuďák opíral, ze súseden diškuroval, tak zúrivo div ho nezliskal. Tady chalanisko si chce vypiť, tak mu lejme. Ale skús to, poď ideme pomaly. Išiel bachratý Janek ze Šenku, budelár stratil, skoro, skús blízko, výborne, do bačoriny šlápev, áno, okolo sa opíral, výborne, ze suseden diškuroval, tak zúrivo div ho nezliskal. Výborne, super! Naša dvojica má prvý bod. Ďalšia veta znie: biež dom opatriť, sviniam vyhádzať a doma vyluftovať treba. Keď to nestihneš, dostaneš myščavplu po gambie. Ako počastia. No. Takže, biež dom opatriť. No ako tomu poopatrovať? Sviniam vyhádzať a doma vyluftovať treba. Prascám vyhádzať a doma vyvetrať? Prasce, to nie je také spisovné No slovo. skúste sa aj vy zapájať, čaká, vy máte šancu. Učípaným. Výborne. Keď to nestihneš, dostaneš myščáflu po gambie. Keď to nestihneš, dostaneš facku po hlave? Ne, myščáfla znamená niečo inšie a gamba taktiež. Bombu po papuli? Ne. No druhý, Druhá skupina, myščaflu po gambie. Po hudbe? Hudba to není, ale je to niečo podobné. Keď máš gambu, tak máš čo? Ústa. No, výborne. Ale myslím, že ešte stále sme nezistili, čo je to myščáfla. Pardon. Netušíte nikto? To palica? Není to palica, je to taká špeciálna obuv. Tady kolega, co donesel seno, ju měl na nohách. No, paráda. Výborne, sú to gumáky. Potles, poprosím o potles. Táto dvojica už si môže sadnúť. Vás si ešte trošku Nasledujúce slovo znie Vileozovátko. Vileozovátko. Skúste nejaký tip. Vileozovátko. Skúste si to slovo rozdeliť na dve polovice. Vileozovátko. Skúsaj hádať nejakú blbú strepni, keď sa zasmiejeme aspoň, keď tak uhádneš. Jak sa povie u nás, keď chceš vylezť na húru, použiješ vileozovátko. Co to je? Rebrík. Výborne. Ďalšia veta znie: v ktorém roku som sa narodil, nevím, ale už mám toho tady plné zuby. Asi otrčím bagánce a na gaválci si budem drýchňať. V ktorém roku som sa narodil, nevím, ale už mám toho tady plné zuby. Asi otrčím bagánce a na gaválci si budem drýchňať. V ktorom roku som sa narodil, neviem. Ale... Ako to bolo ďalej? Ale mám tady už toho plné zuby, asi otrčím bagánce na gaválec a budem drýchňať. Ale už mám toho dosť a začnem oddychovať. Si blízko. Si blízko, naozaj blízko. Asi otrčím bagánce. Skapem? Ono je to také obrazné pomenovanie a my to chceme doslovne preložiť.
Co sú to bagánce? Jaké? Pracovná? Pracovná gumená obuv, čiže otrčím. Gumáky. A budem drýchňať. Budem spať na posteli, kam. Výborne, výborne. Takže druhá dvojica si môže sadnúť, splnili ste úlohu, výborne, potlesk. V ďalšie úlohy zapojíme oblečenstvo, teda obecenstvo. Hľadať v dave budú Jamrišková Barbora, Kapičáková Aneta, Čmelová Petra, Periancová Lilien a Biskupová Hana. Videl som to 1 500 krát, lebo im nehľadám. Takže slečny, vašou úlohou bude nájsť v dave niekoho, kto má ružové ponožky. A dojsť s ním sem samozrejme. Keď ty máš trojkotky, ja som ich mala prvá. Prvá, druhá už sú tu. Výborne, tretia. No povie, slečný, hľadáme. No co, nenašli ste? Skús na druhej strane sa niekde pozrieť, na tuto v tejto strane. No jaká šikula z teba. No nic, bohužel. Je mi to ľúto, ale asi niekto by mohol dojsť s týma nápojama. A už sa nesmí. Máme tu ešte takú jednu. Takže slečný, to nechám, nech to pije. Nech ťa nevyrušujem. Musíte nájsť niekoho, kto je po rusky. Ne, musíme to byť. Prvá, druhá už sú tu. Tretia. Slečna Jamrišková už je neskoro. Poďme k nám a vypí si tu s náma niečo dobrého. Pre ďalšie 3 slečny, no vy si môžete sadnúť. A pre ďalšie 3 slečny máme ďalšiu úlohu. Musíte nájsť niekoho, kto má nejaký špert. Či už reťazku, alebo prsteň, alebo... No, bohužiaľ, slečna je to pomalá, ešte som musela chytať za krk, tak musíš si vypiť. Nemôžeš za to, ja viem, ale... Slečny, môžete si sadnúť a posledná úloha, ktorá medzi vami rozhodne, musíte nájsť niekoho, kto hrá na flautu. No trochu pohybu, poďme. No, bolo to naozaj nerozhodné, tak čerte, co s nima spravíme. Ja myslím, že si vypijú obidve. Naozaj spravodlivé. No, tak to pekne robíme bežne. Tak poďte, dajte si. Alebo dáme ešte jednu úlohu. Ale nové pravidlo, nesmie to byť nikto s príjmanou. Musíte nájsť niekoho, kto má nejaký vzor na tričku. Či už sú to kocky, bodky. To není tričko, to je košela. Nejsom si istý, či toto je tričko. Tak dobre, slečna vyhrala. Bohužiaľ, musí sa napiť. Výborne. Pôjdem, ale...
Prvý pár Chudíková Aneta, Šiška Branislav. Druhá Adriana Hrdličková, Truhlík Patrik. Polakovičová Karolína, Havel Daniel. Vašou úlohou bude nastrúhať uhorku. Ako si pomôžete, je naozaj na vás. Už sa nesú stoličky, chlapci, usaďte sa. Chalani si samozrejme musia sadnúť. Posledný pár pije. Nesmiete to mať v rukách, chalan to musí mať medzi stehnami. Medzi stehnami, chalan to musí mať medzi stehnami. Pripraviť sa. Pozor. Takto Belo, takto, presne takto. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Aby toho čo najmenej bolo na zemi. Pani upratovačka má už košichte. Hlavne sa prosím vás neporežte pri také zúrivém strúhaní. Chalani, ale fokusujte ich. Poď. Nech z ní odkusnete. Ale tady myslíš, že už ideme do finále? Co hovoríš na to, že už budeš? Pojde. Ó, výborne, prvý pár, super! Výborne! Druhý, výborne! Myslím, že už ani strúhať nemusíte. Musím povedať, bohužiaľ. Malý drink pre vás. Pani upratovačka, môžeme vás poprosiť trošku? Myslím, že zakiaľ pani upratovačka vykonáva svoju prácu, tak si vypočujeme ďalšiu pesničku. Uhadel. Slečna Hudáková, čo vyprávaš, alebo teda hovoríš na jede mašinka. Aj z hudbu samozrejme, však to by nebylo ono. To sa chytíš, poď. Aspoň refrén. Spominka, jede do dály. Sami ožrali, jede do dály. Beze sami ožrali. A všetci ruky hore! Spominka, jede do dály. Beze sami ožrali, jede do dály. Beze sami ožrali. Ďakujeme pekne všetkým zúčastneným, ale čas nás tlačí a preto sa presunieme na ďalšiu úlohu. V ďalšej úlohe si trochu umieme nohy. Prvý pár bude Domenová Alica a Horvát Peter. Horvát Peter, hambí sa, alebo není tu? Tak si nejakého vyber, poď. Nejakého fešáka ochotného. Jano Kováček.
Tuto chalanisko umie nohy slečne. Druhý pár je Urbanková Nikol a chudík David. Tak aspoň chudík David, no to umieš si ich sám. Poď, vyber si niekoho, nejakú slečnu na dom. Nie, vyber. Nie, vyber. Vlada. No. V tomto páre nám slečna umie nohy po telesnej tuto Davidovi. Tretí pár je Gažo Ladislav a Marková Adriana. Marková Adriana tu je, není? Ježišná Mario. Tak, poď, vyber si. Maťa Ondrášková. Je tu, není tu, nehlási sa k nemu, hanbí sa za teba. No asi tu není. No, opustila ťa. Tak potom Peťa. No jaká? Čmelová. No, ráda. A umieš jej nohy, keď si vybral. A posledný pár, Bučenec Dušan a Saková Viktória. Zastý Duško není. Tak, Saková Viktória. Ide, nejde. No, vyber si nejakého chalanu. Nehambí sa. No. A keď si ho vybral, tak mu aj nohy môžeš umyť. Môžeme ísť na to? Ste pripravení? Ale myslím, že nám tu chýba mydlo. Je, není. Neboli financie. Mydlo je. Bohužiaľ, pre nedostatok financie tu je jedno mydlo. Môžeme ísť na to? Takže rýchlo si napustí mydlo a ideš na to. Alebo teda každý si to tak spravte, aby to bolo vyrovnané. Porádne, nechý si nohy voňajú. No, takže môžeme ísť na to. Pripraviť sa. Pozor, štart. Posledný má trest. To jak mu dojde? Dobre. Stará sa o teba porádne. No nevím, ešte trošku to musíš. A poprosili by sme takého našeho Anielika Šimona Hrubého, aby sa sem dostavil. Je to niekde? No poď, Šimonko. Ty budeš náš zaručený tester. Či voňajú. Áno, ty poď. Šimon, on je taký porúchaný. No to už má. Tak choď voňať. Len tak láď. Ale musíš to voňať, porádne. Výborne, Šimon. Umyté, neumyté, tester rozhodol inak. Ty máš aj, no dajte mokré, to znamená, keď si zúrive. Poďte si teda vypiť. Aj dvojičku.
Pani upratovačka, nástup. Máme tu povodne. No, keďže my v pekle počúvame všelijaké vypalovačky, tak tu máme nachystaných pár hudobných hádaniek. Naši hádači budú Leona Gabrielová, Branislav Taran, Adam Eliáš a Vladimíra Vávrová. Máme tu menšie ťažkosti s mikrofónom, tak prebejem úlohu čerta na chvíľku, teda už si pohode, nejsi pohode? Ale áno. Takže hlásime sa vás z našho rozhlasu čertovského. Takže my tu máme dnes taký muzikánsky battle, myslím. Takže vašou prvou úlohou bude uhádnuť názov piesne. DJ, hraj! Alebo zvučky. Kto bude vedieť, nech sa prihlási, zákon vykrikovanie. Bohužiaľ, ne. Je to známa slovenská skladba. A poprosíme publikum, aby to nechali samotný. Je to pomerne ľahké. Ale no! Bohužiaľ, bod nemôže získať nikto. Diskvalifikácia pre všetkých. Do druhého kola sme si pre vás pripravili potles! Prvý bod. Nasledujúca pieseň je túto kapelu sme tu dnes už mali a gumkaži to neboli. Áno, zatlieskame. Táto pesnička je? No ako prvý uhádne? Začína kapela. Potles, je to komplikovaná polemiku. Áno, net na prvý pokus. Výborne. Ty si dobrá, ty nám to tu kazíme, lebo ty si sednul, nemyslíš? Ešte raz, čo to bolo? No, paráda, ty si Myslíš si, že nevedel. slečna si zaslúži sadnúť? No áno, to není pochyb. Ale vás si ešte trochu potrápim. Bohužiaľ. Áno. Výborne, môžeš si sadnúť. Ale nie je to medzi vami, takže to môžete. Áno, výborne! Kolega, nech sa páči na malý drink. Teraz si nebojte zašpiniť vaše tváre. Ide tu o sekundy. Poprosili by sme slečny Luciu Pekníkovú, Karolínu Polakovičovú, Evu Eliášovú, Rebeku Hruščovú, Nikolu Valachovičovú a Valentínu Masárovú, aby sa dostavili sem na plac.
Vašou úlohou bude preložiť kúsky jablok z vody do múky za určitý čas. No a ešte, aby to nebolo všetko, tak to jablčko musíte obaliť z peňazí. Pripraviť sa, pozor, štart! Sú poriadne obalené? No, tuto to je poriadne, výborne a aj hen tam, super. Výborne, Nádhera, výborne. veľký potlesk! Tuto nás zletina ostala posledná, je nám to ľúto, ale nech sa čaká. Alebo na tej strane. Medzi tým sa nám pripravia Marek Tomka, Adriana Dolinková, Eliška Bekečová, Timo Majerčík, Sofia Valentová, Tereza Dobijášová. Nachystanú tzv. Vajíčkovú ruletu. Vyberiete si vajíčko, buchnete si ho o čelo a uvidíte, či máte to šťastie, že je uvarené, alebo nie. A ako hovoria naši priatelia Češi, aj vás šťastie nás provází. Takže návleky si dajte na seba. Máte na to ešte 10 sekúnd, takže sa pozrite. 5, 4, 3, 2, 1. Takže poprosíme kolegyne. No paráda. Tady má niekto šťastie dnes. Kolegyňa. Aké to bolo? Super! Výborne. Pani upratovačka, nástup. Pani upratovačka, máme v pekle vodu, ale je to dosť podstatný problém, tak vás potom poprosíme upratovať aj pekle. Trochu to poupratovať, tak medzi tým si dáme túto trošku čboxu. Mal som ja ve pertuške čerešne, všetky sa mi rozsypali po ceste. A čože mi šejhaj čerešničky pozbiera, keď ja nemám na mňave frajera. A čože mi šejhaj čerešničky pozbiera, keď ja nemám na mňave frajera. Výborne, ďakujem pekne. Niektorí odvážlivci nám ukážu, ako vedia tancovať párom. A dáme si to na pesničku z riešneho tanca. Páry budú nasledujúce. Stanislava Sadloňová a Patrik Truhlík. Adela Bočálová, ale tá je asi pani upratovačka. Ale nevadí, poď sem k nám, poď. No, ne? Tak prepáč, no, je mi to ľúto, odhovorili ma od toho. Tak poprosíme slečnu Cibulkovú a Slavomíra Gálika. Gálik tu není? Že vraj, no. Tak môžeš si vybrať svojho tanečného partnera. Matúš! No jasne. Nejaký
Marťuš, nevím, to je asi... Tak Matúš Bezák, no, poď sem. DJ, hraj! Môžete sa nám tak rozprostrieť, nemusíte takto stáť. No poďme, už hrajú, poď! Poďte do stredu. Janko, takto daj ruky, poď a poď! Poďte sem do stredu. A nezabite sa. A trošku to roztočme, poďme! Myslím, že v tom filme boli aj nejaké zdvíhačky, kalani. Ja budú oni podajní. Aspoň jednu zdvíhačku chceme vidieť. Raz, dva, tri, hop! Výborne! To je ono! No, tento pár si zaslúži jednoznačný potlesk, myslím, lebo to bolo niečo. A vám ľudí nezostáva, len s otužkami sa to doučiť, lebo takto to ďalej nepôjde. Teraz by sme poprosili takého našeho začiatočníka v tom, že má nejakú triedu, pána profesora Grečného. Veľký potlesk! A poprosili by sme ešte slečnú Radku Grečnú, či by sem prišla k nám. Ono je to taký rodinný súboj. Poprosíme chlapcov, či by doniesli tabulu a otočili ju smerom k divákom. Pán profesor, konečne si vyskúšate, aké je to pociby pri tabuli. Ako vidíte, nenachystali sme si pre vás nič iné ako veľmi ľahkú úlohu, ako vy tomu hovoríte. Takže teraz vás poprosíme, aby ste sa realizovali. Najprv to necháme na vás, či si niečo zmyslíte, víte, čo ste nás naučili, alebo potom vám môžeme dať aj nejakú pomoc. Klidne sa môžeme zahrať aj na diskotéku, pán profesor, není problém. Počuli sme, že Radka je veľmi dobrá v hľadaní takýchto hádankách. Sme si nachystali aj pre ňu. Pán profesora, vašou úlohou je nájsť to, ktoré nie je funkcia. Tak funkčné, dúfam, že to je všetko, všetkých, ale čo sa týka tejto tabule, Tá je tiež plne funkčná. toto funkcia nie je, ale možno tá situácia nastane dneska ešte. Aj keď teda nezávidím tomu chalanovi. A čo sa týka tohoto, to neviem ešte, to som sa ešte nikam nedostal. Nerozumíš, že sa dostal trojku. Na toto som krátky, zdá sa, na túto machlaninu. Pán profesor, vy tento pocit máte práve teraz, my každú hodinu.
Pán profesor, teda, aby sme vám trošku pomohli, ale to už bude za jeden minusový bod. Nerozumiem tejto úlohe, môžete mi ju vysvetliť. No však hovorím, že to bude za jeden minusový bod, ale musíte nájsť niečo, čo sa spája s Y. Aha, niečo, čo sa spája s Y. Y, to je toto, pomáhaj mi, Radka. 2x. Pán profesor, ale tam dole treba to napísať. Aha. A čo teraz? No, myslím, že by to malo byť správne. Veľký potlesk pre pána profesora. Ale spolu s dcerou by ste sa mali popasovať ešte s tou prvou úlohou. No veď v prvej úlohe som sa vyjadril. A tam je naprosto jasná. Takže toto funkcia nie, ale ak chceš, Palo, počkaj, už ma niečo napadlo. Veľmi rád sa dosadím za toto X. Myslím, že ti to dneska večer bude vyhovovať. Tak to vám veľmi pekne ďakujem, pán profesor. Veľký potlesk, nech sa páči. Toto si už dosúpol na ľubovol. Pán profesor, ale ja som kamarát, ja sa podelím. Dobre, no. Ďakujeme vám pekne. Ďakujem aj ja. Veľký potlesk! Jedna z posledných úloh tohto polovedia bude tanečný battle. Prvú skupinu nám vytvoria Eliška Bekečová, Dušan Bučanec, Daniel Havel a Nikol Hurbánková. Druhá skupina Matej Horniak, Tamara Kulišková, Kristína Marková a Hubert Závodský. Tretia skupina Hanna Biskupová, Patricia Jurenková, Veronika Hudáková a Anna Dolovacka. Máme tu odbornú porotu, ktorá zhodnotí, ktorá skupina najlepšie tancovala, takže doporučujem, aby ste tancovali čo najlepšie, ako viete. Počkaj. Anna Dolovacká je v ktorej skupine? Takže... Ale tu majú byť iba 4, ja tu 6. Aha, takže traja. No však... Tak jedného obetujte. Pani kolegyňa z Juboxu, vy ste tam boli, takže nech sa páči, sa presunte do tej druhej skupiny. No a vašou úlohou, to je vlastne battle, takže battlite. Poď! Parket je váš! Zostaň si to! Áno, poďte, nápite sa! Tak ste starší, poď! No, nestojíme, hýbeme sa, hej! Oj, tancujeme! Poď, nestoj, poďme sa hýb! Skoro jak Let's Dance. Ale myslím, že tancujete príliš na kraj, choďte viac dopredu. Nezabite sa, poprosím vás. Trochu emócií do toho dajte.
není vhodný tanec, poď. Myslím, že ukončíme toto trápenie. Ale počkaj, to ešte není konec. Zavolali by sme si pani profesorku Liškovú a pani profesorku v takom zelenom svetríku, ktorá sa na mňa mračí. Pani profesorku Hazuchovú. Pani profesorku, boli by sme radi, keby ste to pozorovali odborným okom, keby ste určili víťaza. Je to naozaj ťažká, ale musíte brať ohľad aj na to, že sú tu slečny a chlap, ktorí sa naozaj snažili, takže malo by to byť objektívne. Áno, snažili sa, to je pravda. Ja ako chválim aj z mojej No ešte z vašej triedy, no pani profesorka, vy si vôbec za nimi nestojíte. stojím si za nimi, ale zase čo je pravda, je pravda. Takto sa rodí korupcia na Slovensku. Ja dúfam, že moji sa vám na nesmievajú, ale ja si myslím, že takí najhlasnejší boli príjmaní. Tak myslíte, že to boli príjmani a čo tu boli najlepší? Vyhlasujeme ich za víťazov, veľký potlesk! Bohužiaľ, keď nám ešte ostalo, ale to je, že nám sa nebudete hnevať, keď vás ponúkneme. A posledná úloha, respektíve vystúpenie, je následovné. Prvá B si pripravila pre nás všetkých pesničku s názvom Cancel My Face, ktorá nám uzavrie celý program. Poprosili by sme ich, aby sem nastúpili. Máme pre nich aj karaoke verziu, takže sa nemusia báť, že by ostali na suchu. Po doznení tejto piesne poprosíme, aby z každej triedy, ktorá mala dnes imatrikulácie, prišiel jeden zástupca, ktorý za triedu zloží sľub. Inak, aby bolo jasné, my sme ich do tejto piesne nenútili, ale oni ju chceli silno zaspievať, tak nech sa páči. Je tu nejaká zodpovedná osoba, ktorá by držala mikrofón a do takého polkruhu by ste sa okolo nej mohli dať. No, nebudete, môžete aj spievať, Veronika Hodáková, poď sem. A nech sa dajú do polkruhu okolo.
prekrásny kultúrny zážitok a teraz poprosíme zástupcu z každej triedy, aby prišli zložiť sľub Gymnázia Mijava. Zástupca z prvej B a z prvej A. Poprosíme čerta, aby priniesol sľub. Poprosíme, aby ste ho nahlas a zreteľne prečítali. A z prvej B tu není nejaký zástupca? Takže sväté prijatie do pekla gymnázia, ja hriešnik do základnej, týmto podpisom odozdávam svoju dušu čertici, páne riaditeľke Danke Michálkovej a Čertovi, pánovi zástupcovi Radimovi Kovažíkovi a ich pekelným prisluhovačom. Budem znášať nasledujúce prikázania. Do služby nastúpim vždy pred uzavretom pekelných brán o 8:05. Počas prisluhovačských inšpekcií budem jesť, piť, budem len potiť krv v reťaziach. Starší hriešnici majú prednosť pri skromných denných dodávkach jedla, majú moje nehodné kopytá nepoctivo presúvať do pracovnej obuvy. Neviem. Nepríjmem pekelný nesúsneš svoje rodiny. Pekle nie je miesta pre lásku, preto s hriešnikmi ide hriešnik. Nepožičiam žiadnu ohnivú vodu, či už v pekle alebo na pekelných výjazdoch. Starším hriešnikom vždy otvorím svoj Nevino nevieme a desina. Pretrpím pekelný režim, aby som sa do neba dostal. Keď prepúšťací dekret maturitné vysvedčenie, v rukách držať bude, moje hriešne srdce môže navždy zostať v knihe. Práci, ktorým poladí, v nekoláckom pekle sa Keď mi toto požičaš na chvíľku, ja by som si to dovolil prečítať to ešte raz, keďže tuto napravo nebolo počuť. Ja, hriešnik zo základnej, teda už nie ja, ale akože vy. Týmto podpisom odozdávam svoju dušu čertici aj riaditeľke Danke Michálkovej a čertovi, pánovi zástupcovi Radimovi Kovažíkovi a ich pekelným prisluhovačom. Budem znášať nasledujúce prikázania. Poprvé, do služby nastúpim vždy pred uzavretím pekelných brán o 8:05. Po druhé, počas prisluhovačských inšpekcií nebudem jesť, piť, budem len potiť krv v reťaziach. Po tretie, starší hriešnici majú prednosť pri skromných denných dávkach jedla. Po štvrté, moje nehodné kopytá budem poctivo prezúvať do pracovnej obuvy. Po piate, nepríjmem iný pekelný jazyk než svoj rodný. Po šieste, v pekle nie je miesta pre lásku, preto s hriešnikmi inde hrešiť budem. Po siedme, nepožijem žiadnu ohnivú vodu, či už v pekle, alebo na pekelných výjazdoch. Po 8. Dvere starším hriešnikom vždy otvorím a z úsmevom ich pozdravím. Po 9. Neúnavne do neba sa pripravovať budem. A po 10. Pretrpím pekelný režim, aby som sa do neba dostal. Keď prepúšťací dekret, maturitné vysvedčenie v rukách držať budem, moje hriešne srdce môže navždy zostať v kľude. No ak v práci v nebi polavím, v McDonaldskom pekle sa zas zotavím. Teraz poprosíme žiakov prvej B, aby si prišli prevziať certifikáty o absolvovaní matrikulačiek a zástupca podpíše veľký dekret. Poprosíme, aby sem prišla aj prvá A a postupne aj prima.
ste úspešne zložili nami pripravené úlohy. Vítame vás z cechu žiakov Gymnázia Mijava. Patrí vám veľký potlesk.